Dobrý deň, vítam vás pri prehliadke a videonávode systému Infotainment MIB3 k vášmu novému vozidlu Volkswagen. Pri sledovaní tohto videonávodu spoznáte funkcie systému Infotainment do tých najmenších detailov a predstavíme vám potenciál týchto zariadení na pokročilej úrovni. V popise pod videom nájdete obsah rozdelený do jednotlivých častí podľa tematiky podobne, ako by ste to našli v podrobnom návode k vášmu vozidlu. Začneme teda orientáciou v systéme a základnými prvkami, ktoré budete mať počas používania auta na očiach a postupne prejdeme hlbšie a konkrétnejšie do vrstiev systému. Nemennou a tak povediať základnou stavebnicou multimediálneho systému MIB3 v modeli Amarok je lišta fyzických tlačidiel pod samotným displejom infotainmentu. Tlačidlá sú robustné a vzhľadom na povahu a charakter vozidla je pravdepodobné, že ich bude čas od času nutné ovládať aj v rukaviciach. Z ľavej strany sa postupne nachádzajú tlačidlo výstražných smeroviek, ovládač hlasitosti so skratkou vypnutia zvuku po stlačení tlačidla uprostred otočného ovládača, skratka k podporným systémom parkovania, skratka prechodu do okna klimatizácie, skratka pre správu a ovládanie asistenčných systémov a úplne vpravo nájdete tlačidlo skratky pre jazdné režimy a úpravu charakteristiky vozidla. Systém má v spodnej lište obrazovky dostupnú päticu digitálnych tlačidiel. V tomto prípade hrajú podstatnú rolu dvojzónová klimatizácia, ktorú môžete ovládať kliknutím na číslo nastavenej teploty po stranách a bližšie k stredu obrazovky nájdete ovládanie vyhrievania predných sedadiel. Uprostred spodného riadku sa nachádza skratka do ovládacieho prostredia klimatizácie. Z ľavej strany vrchného riadku displeja nájdete ikonu, ktorá vám umožní prístup k náhľadom kamier, ktorým je vaše vozidlo vybavené. Rozkliknutím kontextového menu pod trojicou čiarok sa vám rozbalí ponuka kamier, ktorými môžete nahliadať do okolia vozidla. Od priameho pohľadu z vrchu, cez kameru namierenú na ťažné zariadenie či rôzne uhly prednej či zadnej kamery. Tieto prvky najviac využijete pri manévrovaní v tesných priestoroch či pri jazde v teréne. Zároveň môžete z tohto miesta vypnúť parkovacie senzory, ktoré by mohli rušiť spiace dieťa na palube, či by mohli pôsobiť rušivo pri jazde v teréne, kde senzory zachytávajú vegetáciu, ktorou vozidlo bez problémov prechádza. Ďalším, no pomerne dôležitým prvkom vo vrchnom riadku je tlačidlo pre návrat domov. Slúži presne tak isto ako tlačidlo domov vo vašom smartfóne. Akokoľvek hlboko sa dostanete v menu vozidla, týmto tlačidlom sa vždy dostanete na domovskú obrazovku. V pravej časti vrchného riadku displeja nájdete stavový riadok. Prvá ikona zľava poukazuje na stav nabitia vášho smartfónu. Nasleduje ikona stavu signálu eSIM vo vozidle, ktorá má na starosti dátové a núdzové telefonické pripojenie. Ďalšia ikona je venovaná informácii o miere nastavenia ochrany osobných údajov, nasledovaná stavom signálu vášho mobilného telefónu. A vpravo nájdete zobrazenie presného času a vonkajšej teploty. Hlavná obrazovka obsahuje štandardne 9 ikón, ktoré vás dostanú do tematických menu rôznych funkcií systému Infotainment a vozidla. Ich poradie nie je možné meniť a nie je možné ikony funkcií odoberať. V menu vozidlo môžete nastavovať široké pole funkcií vrátane tých, ktoré ovplyvňujú nastavenie vašej jazdy, asistenčné systémy či prepínajú vašu obrazovku do pokojného režimu počas nočnej jazdy. Na prvých priečkách menu vozidlo nájdete možnosť aktivácie či deaktivácie systému Auto Start Stop, ktoré vypína váš motor v statickej premávke, či systém Auto Hold, ktorý zabraňuje posunutiu vozidla pri rozbehu do kopca. Veľké tlačidlo Pokojná obrazovka prepne obrazovku Infotainment do režimu tmavej obrazovky, kde sú zobrazené výhradne nutné informácie ako presný čas, vonkajšia teplota, dátum či stav signálu vašich zariadení. Ponuka jazdné režimy, taktiež dostupná aj cez skratku Mode na fyzickej klávesnici pod displejom, vám ponúka voľbu nastavenia vozidla podľa vašich preferencií. Režim Normál je základný režim s vyváženým nastavením pre bežnú jazdu na ceste. Poskytuje štandardnú odozvu motora, riadenia a prevodovky. Režim Eco je zameraný na úsporu paliva. Znižuje citlivosť plynového pedála, optimalizuje prevodovku a klimatizáciu pre efektívnejšiu spotrebu. V tomto režime nie je dostupný redukčný prevod 4L.
Režim ťahania či ťažkého nákladu je určený pre jazdu s ťažkým nákladom alebo pri ťahaní prívesu. Upravuje prevodovku tak, že drží nižšie prevodové stupne dlhšie, zvyšuje brzdný účinok motora a aktivuje pohon 4H s možnosťou uzávierky zadného diferenciálu. V tomto režime nie sú dostupné režimy 2H a 4A. Režim klský povrch je určený pre šmiklavé povrchy ako ľad alebo mokrá cesta. Zmierňuje reakcie plynu a upravuje prevodové stupne pre lepšiu kontrolu trakcie. Režim určený pre blato či vyjazdené kolaje optimalizuje trakciu a stabilitu na blate alebo vyjazdených kolajach, upravuje reakcie motora a trakčnej kontroly pre lepší záber. Režim prejazdu v piesku či hlbokom snehu aktivuje pohon 4H a umožňuje uzávierku zadného diferenciálu, aby sa zabránilo zaseknutiu. V menu Zoznam telefónov môžete pridávať, odoberať či meniť vlastnosti a spôsob využitia telefónov spárovaných k vozidlu prostredníctvom technológie Bluetooth. Prvým riadkom Pridať telefón môžete spárovať zariadenie so systémom Infotainment. V kruhových ikonách môžete zakliknúť spôsob využitia telefónu, či už čisto na účely telefonovania, streamovania hudby, konektivity prostredníctvom zrkadlenia smartfónu pomocou Apple CarPlay či Android Auto, prípadne môžete telefón zo zoznamu odobrať pomocou ikony smetného koša. Ikony pripojenia môžete zakliknúť pokojne aj všetky tri, pokiaľ chcete svoj smartfón využiť všestranne na volanie, streamovanie, ale aj na zrkadlenie. S vaším smartfónom môžete taktiež prevádzať dodatočné nastavenia. Zoznam asistenčných systémov vodiča zahŕňa všetky asistenčné systémy na palube a umožňuje vám ich spracovať. Na prvých priečkách menu nájdete možnosť aktivácie či deaktivácie systému Auto Start Stop, ktorý vypína váš motor v statickej premávke, či systém Auto Hold, ktorý zabraňuje posunutiu vozidla pri rozbehu do kopca. Systém ACC, teda v skratke adaptívny tempomat, môže pri aktivácii automaticky upraviť rýchlosť jazdy, môžete upraviť možnosť vyzvania na sledovanie cesty a taktiež môžete vypnúť či zapnúť reakciu na koniec kolóny. Asistent obmedzenia rýchlosti nepustí vozidlo rozbehnúť sa rýchlosťou väčšou ako tou vami prednastavenou. Pri tejto funkcii si môžete aktivovať reakcie na maximálnu povolenú rýchlosť získanú systémom čítania dopravných značiek, ktorý mieru obmedzenia rýchlosti automaticky upraví. Asistent udržania jazdného pruhu, známy tiež ako systém Lane Assist, slúži na udržiavanie vozidla v jazdnom pruhu. Systém je aktivovaný automaticky po naštartovaní. Môžete aktivovať alebo deaktivovať len jeho haptickú odozvu v podobe vibrácie volantu pri neúmyselnom prekročení stredovej čiary či krajnice. Systém Front Assist či systém automatického brzdenia sleduje a vyhodnocuje potenciálne nebezpečenstvo nachádzajúce sa pred vozidlom. Disponuje bohatou mierou nastavení od jednoduchého zobrazenia varovania pri nebezpečnom odstupe, možnosť aktívneho vyhýbacieho manévra, funkciu brzdenia pri odbočovaní v prípade rizika zrážky či asistenčný prvok pri prejazde križovatkou. Funkcia oneskorenia zadnej kamery ponecháva pri aktivácii zapnutú cúvaciu kameru aj potom, čo ste už dokončili cúvací manéver. Asistenčný systém Side Assist vám pomáha pri zmene jazdného pruhu dedikovaným výstražným osvetlením na vonkajších spätných zrkadlách. V tomto menu môžete nastavovať jas výstražného osvetlenia či tento systém deaktivovať. Systém bočného pohľadu na príves funguje prostredníctvom kamier, ktoré poskytujú vodičovi detailný obraz okolia prívesu počas manévrovania a ťahania. Tento systém využíva najmä zadnú kameru a 360-stupňový kamerový systém, ktorý zobrazuje na displeji rôzne uhly pohľadu, vrátane špecifického bočného pohľadu na príves. Asistenčný systém upozornenia na protismer slúži na varovanie vodiča, ak sa vozidlo dostane do jazdného pruhu v protismere alebo hrozí kolízia s vozidlom idúcim oproti. Ak systém detekuje, že vodič neúmyselne vchádza do protismeru alebo do dráhy vozidla idúceho oproti, vydá vizuálne a zvukové upozornenie, čím pomáha predísť nebezpečnej situácii. Asistenčný systém vyparkovania dokáže autonómne vyparkovať vozidlo z paralelných alebo priečnych parkovacích miest bez potreby priameho riadenia vodičom. Asistenčný systém brzdenia pri cúvaní dokáže automaticky vstúpiť na brzdu, pokiaľ senzory vyhodnotia, že by mohlo dôjsť ku kolízii.
Systém upozornenia na zvýšenie pozornosti alebo bdelosť vodiča sleduje pomocou senzorov vaše oči a pokiaľ sa zadívate mimo cestu či nebodaj oči zavriete na neprimerane dlhú dobu počas jazdy, systém vás upozorní. Systém môžete deaktivovať, aktivovať, povoliť výstražný tón a nastaviť mieru jeho citlivosti. V menu nastavení vozidla prechádzate do konkrétnejších nastavení týkajúcich sa prevádzky vozidla, práce okien, dverí či alarmu. Pokiaľ potrebujete obmedziť trvanie voľnobehu pri nečinnosti vozidla, systém ponúka možnosť vypnutia motora pri nečinnosti po fixnej dobe 30 minút. Funkcia upozornenia na cestujúcich vzadu pripomenie kontrolu prítomnosti cestujúcich na zadných sedadlách vozidla, aby ste na nikoho v aute náhodou nezabudli v nepriaznivých poveternostných podmienkach. Funkcia upozornenia detekcie kľúča vám oznámi neprítomnosť kľúča od vozidla v prípade, že sa zavrú všetky dvere vozidla a kľúč nebude prítomný vo vozidle. Pokiaľ potrebujete vyhľadať sériové číslo integrovaného modemu vo vozidle, nájdete ho práve v menu Vozidlo a v sekcii Vozidlo. V položke okna si môžete nastaviť komfortné zatváranie či otváranie okien pri dlhom podržaní tlačidla zamknúť či odomknúť na vašom kľúči od vozidla. V položke stierače môžete nastavovať vlastnosti práce stieračov, a to konkrétne v dvoch možnostiach. Dodatočné stieranie pretrie čelné sklo niekoľko sekúnd po poslednom intervale stieračov pri umývaní čelného skla kvapalínou. Nastavenie snímania dažďa automaticky aktivuje stierače v prípade detekcie dažďových kvapiek na čelnom skle vozidla. V menu osvetlenie môžete pristupovať k nastaveniu systému automatických diaľkových svetiel Dynamic Light Assist, ktorý vykrojí protiidúce auto zo svetelného kúžela. V možnosti oneskorené zhasnutie nastavíte čas hasnutia svetiel po opustení vozidla. V menu zámky upravujete časy a celkové procesy týkajúce sa zamykania vozidla. Funkcia automatického odomykania pri zastavení vozidla automaticky otvára všetky dvere vozidla pri otvorení dverí vodiča. Následne funkcia automaticky zamyká dvere pri zrýchlení vozidla nad rýchlosť 20 km za hodinu. Výstraha nesprávneho zamknutia informuje vodiča dvojitou zvukovou výstrahou o nesprávnom zavretí dverí kabíny či nákladného priestoru pri pokuse o zamknutie vozidla. Možnosť odomknutie vám ponúka spravovať prácu centrálneho zamykania v dvojici nastavení. Pri voľbe všetky dvere sa odomknú všetky dvere kabíny spoločne s dverami nákladného priestoru pri odomknutí vozidla. Pri voľbe dvere vodiča sa pri odomknutí vozidla odomykajú len vodičové dvere. Zvyšné dvere budete musieť v takomto prípade odomykať dodatočne tlačidlom na dverách vodiča vo vozidle. Funkcia Key Free vám umožňuje bezkľúčový prístup a štart vozidla. To znamená, že vodič nemusí vyberať kľúč z vrecka alebo tašky. Stačí mať kľúč pri sebe a vozidlo sa automaticky odomkne, keď sa k nemu priblížite a naopak zamkne, keď odídete. V položke zrkadlá si môžete nastaviť možnosť automatického sklopenia bočných spätných zrkadiel pri uzamknutí vozidla. Výber jazyka prebieha jednoducho, a to v menu Vozidlo a v sekcii Všeobecné. Systém sa po zmene jazyka zväčša resetuje a potrebuje chvíľku času na nabutovanie v novom jazyku. Nastavenie jednotiek vám umožňuje vybrať si jednotky, v ktorých sa vám zobrazujú údaje o vozidle. Pokiaľ si potrebujete nastaviť meranie teploty, spotreby či tlaku v pneumatikách z imperiálnych mierok do metrických či naopak, vyhľadajte toto nastavenie. Možnosť tón dotykovej obrazovky systému Infotainment nastavuje akustickú odozvu dotyku na obrazovku infotainmentu. Pre účely návodu máme túto možnosť deaktivovanú. Pod položkou o systéme Infotainment nájdete všetky relevantné údaje nielen o vašom systéme, ale aj o vašom vozidle. Nájdete tu adresu MAC vášho systému, Bluetooth adresu systému, VIN kód či identifikačné číslo vozidla, sériové číslo systému Infotainment, sériové číslo integrovaného modemu a iné. V sekcii Obnoviť môžete navrátiť nastavenia systému Volkswagen Connect či celého systému Infotainment do východiskových továrenských nastavení. V separátnej podsekcii Display môžete upravovať jazd displeja a farebný režim zobrazenia. Či už preferujete tmavé zobrazenie, svetlé alebo automatické zobrazenie. V sekcii Všeobecné v nastavení Vozidlo môžete nastavovať hodiny systému. Touto položkou môžete prepínať medzi 12 a 24 hodinovým režimom.
Položka automatická aktualizácia času vám automaticky prestaví hodinky na letný čas. V sekcii vnútorné farebné osvetlenie si môžete aktivovať vnútorné ambientné osvetlenie, ktorého jas môžete upravovať touto lištou. V sekcii pripojenia spravujete všetky možnosti bezdrôtového pripojenia vozidla od Wi-Fi smerovača cez Bluetooth, bezdrôtové zrkadlenie smartfónu až po funkcie pripojeného vozidla. Funkcie pripojeného vozidla odkazujú na prvky ochrany osobných údajov počas pripojenia vášho vozidla do siete, všeobecných obchodných podmienok, no zároveň ide o umiestnenie, kde viete vaše vozidlo spojiť s aplikáciou VW Connect, aktiváciou tejto funkcie. Pre spojenie vášho vozidla s aplikáciou VConnect kliknite na odkaz v pravom hornom rohu, ktorý vás dovedie na videonávod od nášho produktového špecialistu. V sekcii Bluetooth môžete toto rozhranie aktivovať či deaktivovať a zároveň tu môžete meniť názov vášho vozidla, ktorý sa zobrazuje pri vyhľadávaní Bluetooth zariadení v okolí. V sekcii aktualizácia systému môžete pristupovať k bezdrôtovej aktualizácii vášho systému Infotainment. Bezdrôtová aktualizácia je však podmienená správnym nastavením systémov pripojeného vozidla, respektíve súhlas so spracovaním osobných údajov. V sekcii hlasové ovládanie môžete upravovať nastavenia a získavať informácie ohľadom ovládania systému Infotainment a prvkov vozidla pomocou hlasových pokynov. V sekcii hlasové príkazy nápoveda nájdete nápovedy hlasových pokynov k jednotlivým prvkom systému ako klimatizácia, média, navigácia, telefón či rádio. Položka počúvať aktivačné slovo spravuje možnosť aktívneho načúvania systému na aktivačnú frázu Ahoj Volkswagen. Položka zoznamy hlasových príkazov vám v prípade aktivácie tejto funkcie zobrazí zoznam možných hlasových pokynov po stlačení tlačidla hlasového ovládania. Systém alebo režim sluhu vám umožňuje uzamknúť systém Infotainment pomocou štvormiestneho kódu PIN. Ten bude nutné znovu zadať, pokiaľ by ste chceli režim sluhu deaktivovať. Položka rádio vám dáva prístup k vysielaniu, voľbe staníc či nastaveniam rádia. Hlavná obrazovka menu multimédií obsahuje v ľavom hornom rohu možnosť nastavenia zdroja v skratke FM pre vysielanie na dlhých vlnách a DAB+ pre vysielanie v digitálnej forme. V pravej hornej časti obrazovky nájdete ikonu nastavení. Rýchla skratka k aktivácii či deaktivácii dopravných hlásení rozhlasových staníc či bezpečnostnej infraštruktúry tunelov či diaľnic. Položka aktuálne správy vám preruší prehrávanie multimédií v prípade dôležitého oznámenia z infraštruktúry tunela či dopravného spravodajstva vo vysielaní rádia. Text rádia predstavuje tzv. RDS text, v ktorom nájdete informácie rozhlasovej stanice k prehrávanej piesni či relácii. V nastavení logo stanice môžete zamedziť či povoliť systému zobrazovať logo aktuálne naladenej stanice. Položka regionálne vás pri aktivácii môže automaticky prepnúť na regionálnu alternatívu zvolenej stanice. Položka alternatívne frekvencie vás vždy udržiava na najkvalitnejšej frekvencii danej stanice, a to či už ide o rozhranie DAB+, alebo klasické analogové dlhé vlny FM. DAB presmerovanie vždy uprednostní digitálne vysielanie, ktoré má zväčša stabilnejší príjem a kvalitu zvuku v porovnaní s vysielaním na vlnách FM. V dominantnej časti obrazovky nájdete logo stanice, RDS text a ovládače prepínania staníc v poradí zoznamu. V pravej časti tohto segmentu obrazovky sa nachádzajú dve tlačidlá. TA je rýchla skratka k aktivácii či deaktivácii dopravných hlásení rozhlasových staníc či bezpečnostnej infraštruktúry tunelov či diaľnic. A taktiež zoznam staníc s možnosťou vyhľadávania. Na spodku obrazovky prehrávača sú umiestnené skratky vami uložených staníc. Skratku stanice si do rýchleho prístupu pridáte otvorením zoznamu, výberom ľubovoľnej stanice a dlhým podržaním vybraného tlačidla skratky až do momentu, kým sa daná stanica nezobrazí v dlaždici. Dlaždíc je v zozname skratiek 20. Ako každý moderný infotainment, aj ten váš v modeli Amarok môžete spárovať s vašim mobilným telefónom. Postup spárovania telefónu je nasledovný. Zapnite Bluetooth vo vašom smartfóne v sekcii nastavenia a v sekcii Bluetooth a uistite sa, že telefón je viditeľný pre iné zariadenia. V hlavnom menu infotainmentu zvoľte položku telefón. Na displeji infotainmentu sa zobrazí názov vášho vozidla, ktorý nájdete aj v zozname dostupných Bluetooth zariadení v telefóne. Na smartfóne vyberte názov vozidla z ponuky dostupných zariadení.
Na oboch zariadeniach, teda vo vozidle aj v telefóne, sa zobrazí overovací kód. Skontrolujte, či sa zhoduje a potvrďte párovanie na oboch obrazovkách. Telefón vás následne požiada o povolenie prístupu ku kontaktom, správam a ďalším funkciám. Potvrďte tieto žiadosti, aby ste mohli využívať handsfree a ďalšie služby. Počas párovania telefónu môžete byť vyzvaní, že či máte záujem o využívanie rozhrania Android Auto alebo Apple CarPlay. V prípade záujmu využívania týchto rozhraní danú možnosť potvrďte. Po úspešnom spárovaní sa na displeji infotainmentu zobrazí stav pripojenia a telefón je pripravený na použitie. Po spárovaní telefónu so systémom infotainment sa zobrazí hlavná obrazovka funkcie telefónu s názvom vášho zariadenia, 5 tlačidlami rôznych zobrazení registra správ, hovorov či schránok a 4 ikony rýchleho nastavenia telefónu. 4 ikony rýchlych nastavení vám umožňujú rýchly prístup k obľúbeným kontaktom, hlasovému zadávaniu kontaktov, zoznam spárovaných zariadení a taktiež skratku pre stíšenie zvonenia či upozornení telefónu. Dolná lišta obsahuje skratky pre rôzne funkcie infotainmentu, keďže je pravdepodobné, že hlavná obrazovka telefónu môže byť využívaná pomerne často a môže de facto nahrázať vašu domovskú obrazovku. V položke Hovory nájdete všetky hovory, ktoré ste v poslednom období uskutočnili. V menu vo vrchnej časti obrazovky môžete triediť hovory podľa neprijatých, odchádzajúcich či prichádzajúcich hovorov. V položke Kontakty sa vám zobrazuje celý telefónny adresár, v ktorom môžete vyhľadávať pomocou lišty na vrchu okna. Kliknutím na meno kontaktu vytočíte číslo, kliknutím na šípku pri kontakte viete kontakt rozbaliť a spravovať jeho obsah. Pod ikonou klávesnice sa skrýva klasická klávesnica telefónu. V položke Správy môžete pristupovať k SMS alebo e-mailom v schránkach vo vašom telefóne. SMS či mailové správy môžete prehliadať, spravovať, ale taktiež vytvárať a odosielať. V nastaveniach telefónu môžete voliť medzi spárovanými zariadeniami, spravovať zobrazenie, triedenie kontaktov, meniť vyzváňanie telefónu či stlmiť audio v režime súkromie, nastaviť si upozornenie na vstup do roamingu či si aktivovať oznámenie o slabej batérii vášho telefónu. Väčšina vozidiel značky Volkswagen je už štandardne vybavená možnosťou využívať rozhrania Apple CarPlay alebo Android Auto, ktoré de facto zrkadlia váš smartfón na obrazovku infotainmentu. Po spárovaní nájdete prístup k rozhraniu Apple CarPlay alebo Android Auto na hornej lište obrazovky infotainmentu pod príslušným logom rozhrania či výbere zdroja v menu multimédií. Pokiaľ je vaše vozidlo vybavené továrenskou navigáciou, môžete využívať jej funkcie, ktoré pri navigácii cez systémy tretích strán či aplikácie vo vašom smartfóne nie sú prítomné. Začnime však základnou orientáciou, ktorá je veľmi jednoduchá a intuitívna. Na východiskovej obrazovke navigácie nájdete mapu s lokalitou okolia, v ktorom sa nachádzate. Tlačidlom určeným na vyhľadávanie sa vám rozbalí klávesnica, vďaka ktorej môžete zadať adresu či názov cieľa vašej cesty a z rozbaleného menu si vyberiete možnosť, ktorá zodpovedá vášmu cieľu. Po zadaní vstupu do okna vyhľadávania sa vám zobrazia zodpovedajúce výsledky. Kliknutím na žiadaný cieľ sa vám zobrazí množstvo informácií a možností, ako napríklad možnosť cieľ pridať k obľúbeným, pokiaľ ide o organizáciu, kontaktovať ju na telefónnom čísle či spustiť navigáciu. Ďalej sa tu však nachádza odhad trás s časom a vzdialenosťou do cieľa, z ktorých si môžete vybrať kliknutím. Ďalej tu nájdete obmedzenia a upozornenie na trase, body záujmu ako parkoviská, čerpacie stanice či iné, ktoré sa nachádzajú na trase do cieľa. Nakoniec si môžete nastaviť celkové parametre trasy v separátnom menu, kde si špecifikujete navigačné pokyny, zobrazenie križovatiek, priblíženie obrazu počas približovania k odbočkám, režim výpočtu trasy, smart navigáciu pre prívesy, komunikácie, ktorým sa chcete vyhnúť, vaše vlastné obchádzky či GPS simulátor. Po spustení navigácie sa vám zobrazí mapa s vyznačenou trasou a množstvo informácií a operatívnych nastavení. V ľavom hornom rohu nájdete funkciu vyhľadávania pre doplnenie cieľov na trase, vedľa ktorého sa nachádza písaný pokyn dominujúci vrchu obrazovky. Po ľavej strane nájdete zobrazenie mapy v 2D či 3D variantoch, prehľad trasy do cieľa a stíšenie navigačných pokynov.
Na spodku trasy sa nachádza skratka menu nastavení, z ktorej si môžete otvárať dodatočné informačné okná bodov záujmu po ceste, služieb na diaľnici, dopravných informácií a upozornení, parkovísk, informácií o vašej polohe, prehľade trasy, zozname položiek či úprave trasy. Z tohto miesta môžete navigáciu aj prerušiť. Ďalej tu nájdete čas príchodu do cieľa, vašu aktuálnu polohu a informáciu zodpovedajúce vzdialenosti, ktorú môžete vymeniť za iný údaj, ako napríklad nadmorskú výšku, svetovú stranu smeru jazdy či iný údaj. Jednoduchý prehľad trasy v okne vpravo vám ukazuje celkový odhadovaný čas do príchodu do cieľa aj so vzdialenosťou. V možnosti podrobnosti trasy sa nachádza prehľad trasy, pokiaľ ste si medzi štartom a cieľom nakonfigurovali vo vašej trase medziciele a v separátnej karte zoznam odbočiek máte k dispozícii kompletne celý zoznam navigačných pokynov v zozname. Pomocou ikony ceruzky si môžete pridať na vašej trase ciele a upravovať poradie cieľov vo vašom zozname dlhým podržaním a premiestnením položky do želaného poradia. Okno separátneho prehľadu trasy môžete považovať za redundantné a môžete si ho pokojne zatvoriť pomocou ikonky X. Prerušiť navigáciu môžete aj červenou ikonou vpravo pri operatívnom informačnom riadku s navigačnými inštrukciami. Položka média slúži k prehrávaniu multimédií z rôznych zdrojov, konkrétne prostredníctvom USB či Bluetooth. V menu sektorové osvetlenie nájdete možnosti osvetlenia vozidla zo všetkých jeho strán. Pre použitie tejto funkcie musí byť vozidlo v prevodovej polohe P, mať zapnuté stretávacie svetla a motor musí byť vypnutý. Kliknutím na jednotlivé segmenty nachádzajúce sa okolo ikony vozidla môžete rozsvietiť jednotlivé časti vozidla, napríklad prostredníctvom svetiel na spätných zrkadlách. V menu ťahanie nájdete všetky podstatné informácie a nastavenia relevantné k ťahaniu prívesu či iného nákladu. V položke kontrolný zoznam s ikonkou checklistu nájdete zoznam úkonov, ktoré musíte previesť a skontrolovať počas pripájania prívesu, vrátane kontroly osvetlenia prívesu. V položke pridať príves môžete pridať preferovaný príves do pamäte vozidla s jeho parametrami a vlastnosťami. Prívesy môžete spravovať, teda pridávať, mazať či meniť podľa potreby. V poslednej položke si môžete aktivovať oznámenie pripojenia prívesu. Menu klimatizácie sa nachádza na spodnej lište pod skratkou Klíma. V prípade modelu Amarok sú v tomto menu dostupné funkcia pre aktiváciu alebo deaktiváciu chladenia klimatizácie, skratka maximálneho výkonu klimatizácie, keď potrebujete čo najrýchlejšie vychladiť interiér vozidla, funkcia vyhrievania čelného skla, pokiaľ je zaradená vo výbave vášho vozidla, funkcia vyhrievania zadného okna, funkcia vyhrievania volantu, a trojica skratiek, ktoré smerujú fúkaný vzduch do smerov na čelné sklo, na hruď predných pasažierov či na nohy predných pasažierov. Dodatočne nájdete v menu Klíma automatický režim klimatizácie, klasický s trojicou rýchlosti dosahovania nastavenia teploty, funkciu recirkulácie a možnosť duálneho ovládania oboch predných zón klimatizácie naraz.